Tak, nebudem vás zdržiavať nejakými úvodmi, poďme na to. Toto som ja pred 5 rokmi. Som 10 minút po operácii mozgu a stoja nado mnou moji blízki, plačú a nevedia, čo so mnou bude. Veľmi som im poriadne nerozumel, slabo som počul a naozaj som si pripadal, že mám pár minút života pred sebou. Ale poviem vám, čo predtým predchádzalo. A oženil som sa, konečne po 30 rokoch som bol stabilný, našiel som ženu, ktorú som si zaslúžil, alebo ktorú som si vlastne ani nezaslúžil. A zobral som sa s ňou hneď na to, ako vidíte na tom brúšku, išlo ďalší krásny moment. Narodila sa nám Eluška, krásna, malé dievčatko, ktorú som videl skôr ako moja manželka, ktorá mala také veľké ústa, ako mám ja, kričala a robila mi úžasnú radosť. Mal som pocit, že proste nič krajšie sa mi nemohlo prihodiť. Mal som úžasný život, chodil som s priateľmi do krčmy, diskutoval som, vôbec ma nič netrápilo. Mal som veľmi zaujímavú robotu, také, aké problémy boli, ale nič veľmi vážneho. Čo sa ale stalo? Priženil som sa do lekárskej rodiny, moja svokra, úžasná žena, ešte vám o nej poviem, vo veľmi pozitívnom. Sa ma pýtala, Ivo, čo ti je, čo sa deje na tomto rodinnom obede? A ja hovorím, vieš, trošku ma bolí hlava. Vlastne, a ona, že to je to vážne? A nie, nie, že mňa stále bolí hlava. A vlastne nikdy nebol dôvod si myslieť niečo iné, ako to, že je to z chlastu alebo z veľa roboty. Hej? Že proste v kuse som niečo robil, a vlastne vždy bol nejaký dôvod na bolesť hlavy. A ona povedala, že vieš čo, nie je to úplne akože také úplne jednotvárne alebo jednoznačné, že ľudí môže boleť hlava z hoci čoho a že poďme sa na to pozrieť. Tak mi vybavila CT-čko, dúfam, že nič nepoviem, že nejak poznámosti a tak ďalej a dúfam, že to nebude brané nejak zle voči nej. Naopak, myslím si, že CT-čka a takéto diagnostické veci by mali byť úplne jednoznačné, aby sme sa vyvarovali rôznym záležitostiam. A prišiel som na vyšetrenie, jak ma dali do toho stroja, neviem, ako, či viete, ako to vyzerá, je to taký okruh, tam ležíte chvíľu a proste vlastne ten laborant, ako ma tam vopchal a videl to, čo to tam mám, tak ma vlastne začal, normálne mi začal pomáhať a ma začal vyberať z toho stroja. A ja, že keď som vošiel normálne, nemusíte mi, no viete, že niekedy ste sa buchli, vážne vám je zlé a tak ďalej. Ja hovorím, nie, nie, mi je v pohode. Je. No a proste začala celá vážna story. Neviem, či viete, keď ste na CT-čku, tak je to niečo, čo vám síce povie, že niečo v tej hlave máte, ale nepovie presne, že čo. Skrátka, máte niečo v tej hlave. Môžete mať v hlave hocičo, ako teraz myslím takéhoto, a môže to byť od rakoviny, vážnej rakoviny, menej vážnej rakoviny, cievne malformácie a tak ďalej. A kým sme vybavili termín na MR-ko, čo je presnejšia diagnostika, tak sme vlastne mesiac s celou rodinou, potom ako sa mi narodilo krásne dieťa, ako som sa oženil, sme žili v strachu, čo je vlastne v tej hlave. Samozrejme, ako internetový podnikateľ som začal surfovať, začal som porovnávať, že či je to rakovina, alebo či to je proste niečo iné. Hej? Proste ako, že tá samodiagnostika je veľmi dôležitá v internetovej dobe. A také moje prvé odporúčanie je, nerobte to. Lebo som čítal o príbehu, kde sa niekto zabil predtým, ako vedel, čo má v hlave. A, lebo už si myslel, že je to rakovina. Nakoniec sa zistilo, že to rakovina nebola, že to bola cievna malformácia. Väčšinou býva tak ako malička a už môže robiť problémy, môže spôsobovať epileptické záchvaty. Moja bola jak ping-pongová loptička, 3x3x2,9 cm. A práve preto som bol trošku aj pesimen, čo mi pomohlo, lebo každý sa chcel tým zaoberať. Každý doktor to chcel mať na tom svojom posteri na konferenciách. A tak vlastne mal som taký akože special treatment, to znamená, že to už druhý v mojom živote, o ktorom vám rozprávam. A nevedeli sme teda, že čo s tým robiť. Niektorí doktori hovorili, že ideme to operovať. Druhý hovorili, nie, neoperujte ju, lebo je to vážny zásah. Zisťovali, kde to mám.
že kde, v akej časti mozgu to mám. Vlastne zistili, že to mám v časti mozgu medzi rozprávaním aj, a vlastne pohybom. To znamená, že keby sa to operovalo, mohlo by to zo mňa spraviť vážne handicapovaného človeka, keď si uvedomíte, že vlastne sa ja živím rozprávaním. A išiel som do Ameriky. Ma presvedčil môj dobrý priateľ, že mám ísť do Ameriky, lebo tam sú dobrí doktori. Prišiel som tam s tým CD-čkom a on to proste pozrel a povedal, že ja by som to chcel operovať. A že, no ale že čo to je? No, že, a že prežijem? No, že to nikdy neviete. A vlastne stále takéto záležitosti. A potom som vlastne zistil, že ten človek ani nebol špecialista na to, čo presne mám, ale proste chcel to operovať. A to teraz nehovorím zo všetkých doktorov, že to tak je, ale poprvé v tej Amerike tá operácia by veľa stála, to znamená, že to je business case, ale zároveň ako keby bola by to dobrá referencia. Nakoniec som išiel na tú operáciu, a presvedčili ma, lebo som mal vážny epileptický záchvat, taký, že vlastne som najprv prestal rozprávať, potom sa mi začalo točiť v hlave, potom som znova začal rozprávať, potom, keďže moja svokra je doktorka, bola privolaná ku mne, ona povedala manželke, že Ivo, s týmto treba niečo robiť, tak ma zobrala do taxíku a ja som tam chytil ten epileptický záchvat, buchol som svokru, takže vlastne ja som bol modrý z toho epileptického záchvatu, ona mala monokel, každý hovorí, že som jej to urobil preventívne, aby bol dobrý vzťah medzi nami. A naozaj je, a nie kvôli tomu, ja neviem. A teda ten epileptický záchvat naozaj urýchlil to rozhodovanie operácií. Išiel som sa nechať operovať. Bol som tam. Do začiatku som po tej operácii plus minus rozprával. Potom som prestal rozprávať. Potom som začal hovoriť blbosti. Doktori mi hovorili, že pán Štefunko, povedzte mesiace odzadu, ako december, november a október a tak ďalej. Ja som povedal, že tričko, postel a ešte aj to som koktal. A povedali si, že tak to je nejaký prúser. A ešte okrem toho som začal mať také ako epileptické záchvaty. A neviem doteraz, či je to kvôli tomu, sa to volá, že Jacksonovky, že mi vyskakovala ruka. Viete? A tak vlastne sa rozhodli po dvoch dňoch, že znova ma dajú na ten operačný sál a že proste asi to zle zoperovali a že sa nejak nespojili presne tie cievy, ktoré ako keby dali dokopy. A vlastne vybrali mi akože taký dekel z hlavy, toto vidíte. Tak, tu je taká ako keby diera, normálne mi zobrali kosť, tu dali do mrazničky. Som sa pýtal, že či do tej akože nemocničnej, ale nakoniec ma ubezpečili, že iná. Potom vlastne mi liečili hlavu rôznymi kortikoidmi, aby sa mi zmenšil mozog, aby sa mi vopchal do hlavy a tak ďalej a tak ďalej. Nakoniec vlastne mi dali tretiu operáciu. Už vám nejdem vás zaťažovať detailami. Nakoniec som to nejak prežil. Toto vlastne celého tela mi trčali nejaké káble, ale naozaj z celého tela, skadiaľ si môžete predstaviť. A po nejakých troch týždňoch rôznych operácií a tak ďalej som sa dostal domov. Nevedel som poriadne čítať, nevedel som písať, ľudia mi začali volať, písať SMS-ky. Veľmi som nerozoznával, čo to je, niekedy som vedel, kto je, aké to meno, niekedy nie. Ja rozprávam tri jazyky, teda po slovensky trošku, po francúzsky, po anglicky a moji priatelia mi volali z týchto krajín. Niektoré, či som proste nevedel, alebo nevedel som ich niekedy a tak ďalej. Bol to veľmi vážny zážitok a tak som si hovoril, že pána, keď ja sa týmto živím, že čo bude? A doktor mi hovorí, Ivan, buď rád, že ti netrčí slina z ústa a proste, že vôbec vieš, o čo sa jedná v tomto svete. Tak som bol rád, potom mi povedal, že nemôžem šoferovať, nemôžem piť alkohol. Ja som z východu, viete si to predstaviť? A nemôžem... Tu sa ukazuje, koľko je tu východňarov. A v tej Bratislave. Som myslel, že ste na sviatkoch. Proste strašne veľa tragédií. Kvôli tomu, aby mi to zoperovali, mi proste strašne veľa dali do mňa kortikoidov. Znamená, že vlastne musel som chodiť o barliach, ale oplatilo sa to kvôli niečomu robiť a kvôli tým deťom a kvôli manželke a kvôli proste priateľom, ktorí vás podporili. V zásade, ja som podnikateľ. Strašne veľa ľudí hovorí, nepodnikaj s priateľmi, lebo vždycky to bude akože starosť. A ja si myslím, že to treba urobiť opačne. Treba podnikať s priateľmi,
lebo proste niekedy nejde až tak o tie desetinné čísla, ale ide o to, že či vás to podnikanie a tá robota baví a že či to robíte s ľuďmi, ktorí sú naozaj pri vás, keď to potrebujete. A nie je to len rodina, ako som povedal, moja rodina bola pri mne, ale aj moji priatelia. Keď som sa vrátil po 6 mesiacoch do roboty, vlastne ja som zistil, že mi chodil plat, že moji spoločníci mi ho posielali, napriek tomu, že som sa válal v posteli s deravou hlavou. Hej. Napriek tomu, že to bolo veľmi vážne obdobie a pokračoval som ďalej v normálnej robote, uvedomil som si, že je plno vecí, ktoré sa pri tých starostiach udiali, ktoré by sa mohli urobiť nejak inač. Chodil som ku mnohým doktorom, toto je tá sranda s tými barlami, toto je tá rodina, ktorú som neprišiel, a chodil som po strašne veľa doktoroch a vlastne som si uvedomil, že tí naši slovenskí doktori sú veľmi dobrí, čo sa týka odborného či sú dobre vzdelaní, sú veľmi dobre vzdelaní a tak ďalej, ale majú niečo iné, alebo nemajú niečo, čo majú iní doktori, napríklad v Tajsku, Belgicku, v USA, kde som tie záchvaty zažíval. Proste nemajú také zrkadlo. Mám pocit, že vlastne prichádzajú k ním tí pacienti, oni s nimi to odrobia a vlastne pošlú ho preč. Respektíve, dokonca ani ten, ktorý otvára tie dvere, tá sestrička, proste nie je veľmi dobrou vstupnou bránou. A rozhodol som sa s priateľmi, s Mišom Trubanom, s Martinom Šujanom, že by sme mohli spraviť niečo ako porovnávač lekárov. Ale nie, že či je dobrý lekár alebo zlý lekár, ale že či má dobrý prístup alebo zlý prístup. A vlastne urobil som to ako startup, samozrejme, aby to splnilo aj nejaký účel, ale aby to aj zarobilo. A ten účel to splnilo, uvidím, že či to zarobí. Dnes to číta 130 tisíc unikátnych užívateľov za mesiac a hodnotia lekárov a zároveň si medzi sebou odporúčajú lekárov podľa prístupu. A naše reakcie boli také, že najprv lekári nám písali, že fú, že toto je prúser, že čo to robíte, že či vôbec máte na to právo a tak ďalej. Ale potom sme sa začali dostávať aj také reakcie, že tí lekári si z toho zobrali nejaké ponaučenie a naozaj tí pacienti nám začali písať, že odkedy ich ohodnotili pod svojim menom alebo anonymne, tak tí lekári sa začali inač správať. Viete, to nie je nejaká potupa, že dáte nejaké zrkadlo tomu lekárovi. Viete, aj baletka, aj kľúčová prima balerina, ktorá tu niekde proste podáva výkony, cvičí pred zrkadlom. A myslím si, že toto by mohli urobiť aj lekári. Druhá vec, ktorú som si zobral ako ponaučenie, je, že keďže mi operovali mozog, tak každý, kto má tu starosti na Slovensku, v tomto malom Slovensku s mozgom, alebo má nejaké CT-čko za sebou, alebo MR-ko, mi dáva CD-čko, že Ivo, že tebe operovali mozog, že nemohol by si to poslať tomu tvojmu lekárovi. A ja vlastne sa stal takým výmenníkom CD-čiek, že vlastne niekto mi povedal, že mňa boli hlava, tu mám CD-čko, tu som to mal poslať tomu môjmu lekárovi, ktorý ma tak úspešne zoperoval a pritom som mohol zomrieť. A už trošku mi to ako keby začalo liezť na nervy a som si hovoril, že proste treba to nejak vyriešiť. Ale okrem toho, vlastne som si uvedomil tak za posledných 5 rokov, že keď ja som vlastne hľadal radu, čo vlastne urobiť, že či sa nechať operovať alebo nie, že či je to dobrá diagnóza alebo nie, som to proste v 21. storočí nevedel spraviť. Som musel cestovať s CD-čkom do Ameriky, si predstavte. Musel som, CD-čka posielať poštou, ktoré nedošli a tak ďalej. A pritom sa to dá urobiť veľmi jednoducho. S priateľom Lukášom Alnerom a ďalšími sme založili portál, ktorý sa volá Diagnose Me. Máte CD-čko s nejakou diagnózou, lekár vám povie, že je to, alebo si nie je istý. Vy zoberete CD-čko, uploadujete CD-čko na server, si vyberete lekára zo sveta podľa špecializácie, podľa ceny, podľa doby dodania toho posudku a o 48 hodín máte vyriešené obavy, alebo viete aspoň, že čo sa s vami deje a že či treba rýchlo konať alebo nie. Už som mimo času, ale chcem vám povedať pár ponaučení z toho. Nejaká vážna záležitosť, ktorá sa vám prideje v živote, vás môže zničiť, ale môže vás aj posilniť. To je tak ako veľmi bežný argument alebo bežná vec, ktorú ľudia hovoria. Ale
môže vás aj posilniť a dať vám nápad, že ako vyriešiť svoje problémy. Veľmi veľa ľudí, startuperov, ktorí sú okolo mňa, proste prichádzajú za mnou a hovoria, Ivo, ja by som aj robil startupy, ale ja nemám ten nápad. Hej? A teraz potom vymýšľajú rôzne blbosti, ktoré nikto nebude používať. Hej? Tá kápka, ona kápka, stopnem si, koľko mám od dverí do kancelárie. A proste všelijaké blbosti, ktoré nikto nepotrebuje. A neriešia naozajstné problémy, ktoré ľudia potrebujú. To znamená, že keď chcete byť startuper a keď chcete robiť či sociálne podnikanie alebo normálne podnikanie, riešte reálne problémy, ktoré ste zažili vy alebo vaši blízky, máte šancu, že vyriešite strašne veľa iných vecí. A nikdy proste žiadny problém nie je taký zlý, ako vyzerá, lebo my keď sme boli s manželkou po tej operácii toho doktora a sa ho pýtame, že tak nemôžem robiť toto, čo môžeme robiť? Že môžeme napríklad mať pomer? A on tak sa na nás pozrel veľmi vážne a povedal, no keď sa nebudete pritom trieskať hlavou o nočný stolík, tak je to OK. A teda nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť horšie. A keď budete chcieť mať nejaké nápady, ktoré budete chcieť riešiť, začínajte u seba alebo u svojich blízkych, ale nemusíte mať až taký vážny problém, aký som mal ja. Ďakujem za pozornosť.